Niekedy je vajce... Na menšie, nie v celku. To je jasné, že to v celku nebudem opekať. Múdrejšie ako... Osolil si? Nie, a najprv ho zavriem, až potom ho osolím, aby ostalo šťavnaté. Jeho mama. Minúta a pola už mudruje. Ale dobrý bordel som to spravil. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.